Senzvi, konečni! Konečni! No, ale kameňa tu máme dosť. Wow, no daj sem. Ideme hneď naťažiť. Aby som si hneď iglu postavil v lake, lebo tí hnusáci zombici. Budem tu mať aj bzdi, alebo máme do štípu. Nie, dobre. Čelo? Hoďte čelo. Čelo. Pane jo. To je sviet. Tuto ostanem, hej, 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 tuto ostanem, áno. Aby som mal výhľad a mohol by som to ťahať takto, týmto smerom. Alebo najprv to tu idem prešmediť? Idem to tu najprv prešmediť a uvidíme, kde sa usídlim. Lebo tam sa mi ten kúsok zdá veľmi dobrý, veľmi, ale že veľmi dobrý. Počkaj, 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 tu je pčelo je tu. Potrebuje veľa surovín teraz. To je také, začínaš nový svet. Budem tu stavať a žiadne stavebné povolenie nebudem potrebovať. Z tohto nakazeného štátu. Byrokratického, nakazeného. Ve stredu mám jaký deň, kamaráde, to mám výplatný deň. To víš, čo bude na streame? Kamarát, 12 piv vypijem, jak nič. Ve stredu je výplata. Tu si postavíme haciendu. Ja si to tu musím vyčistiť, lebo volá, aké je to tu moc zachňapané. A to čo je? Počkaj, ale ja som ste... Wow. Tuto som ste výhľa, tak to bude hacienda hentam. Tu si to vyčistíme. A jednak asi mister, ty si verný divák, ty chodíš pravidelne na moje streamy. Ty asi jediný. Jediný verný fanúšik, čo takto aj na streamy chodí. Ešte. No počkaj, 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 volá, ako to tu mám. Počkaj, takto, ako som to stiel. Tam bolo čo pláva, ne, tam je ryba. A tam je koľko kameňa? A mohol som ísť radšej z tej strany, tam je to bližšie, no asi aj pôjdem. Pôjdeme na tú stranu. Jaj, nepáni zas, prosím ťa. Ale aby som tam mal aj brez, aby som nemusel chodiť ďaleko. Ta-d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 a.
To je sranda. Počkaj, nezabludil som. Nezabludil som, ešte tu mám jednu brezu. Tu dáme dole. Že takto sa tu pohráme veselo. Čo? Du. OK, tu máme zas molákom od stromov. Nevadí, nevadí, vyčistíme, máme času dosť. Sa zase rieme troška takto, počkaj, nie, ja to spravím takto, najprv si prejdem celý oný. Celý svet, uvidíme odkať potkať, sa to bude dať. Wow, ty koksa, tu sú jaké zákutia, tam jaskyňa, dobre, aj tam pôjdeme. Čiže ja by som to chcel stavať asi tým štýlom. Spraviť čadelné místo, ale tu toho lístia je. Že to spravíme. Počkaj. Ukáž. Tuto dole sa oplatí ísť. Wow, tu sú rybičky. Aj, moment. Dobre, umreš. Dobre, tu máme kameň, čiže ten bude treba tiež. Tu je písek a tu je hlina. Čiže teoreticky... Nazdar, celkom fajn sa máme. Čiže teoreticky by som to mohol spraviť aj na tejto planine. Hej, musíme sa do toho. Ideme si stavať bunker, dúfam, že ma nevytopí. Nebude veľký, na čo? Veľký nepotrebujem, asi to vyčistíme. Počkaj, tie kamene mám hneď tu. Super. Od tohto stromu takto celý tento kúsek. Budeme mať haciendu. A zeberiem to asi až dole do toho kopca. Bože, ja mám kyselinu. Hneď som naspak. No, takže čo sme chceli haciendu, jakú? Takže od tohto stromu. To bolo jaká paráda, ty kokso, vyjdem z ganej z haciendy a hneď, že si skočím takto šlofíka. Joj, to bude fajne. Dobre, budeš hrať s chatom. Doge... Frajer, dog frajer. Počkaj, ale čo myslíš? S chatom. Jako Minecraft?
Alebo CS-ko, alebo Fortnite, neviem. Minecraft. Vieš čo, radšej hrám sám, lebo mám takú skúsenosť CS-ka aj z oného, z Fortniteu. S četom hrať to je jak materskú školku, tak ti poviem. Jakoby, nehovorím, že si nezahrám, ale že je to hrať jak materskú školku. Nikto sa na ničom neví dohodnúť a každý si robí svoje. Ale nehovorím, že si nezahrám. To ti môj názor. Prečo? Mal by si záujem si zahrať? Jaj, už sa smýva, ja som si to normálne nevšimol. Rýchlo sa schovať. Rýchlo sa zakopať vo lade. Rýchle sa zakopať. Ah, tu prečkáme noc. Jak sa mám? Celkom fajnovo sa mám. Normálne čakám na stredu. Počkaj, ideme kopať týmto smerom. Ide to troška zvačíme teda. Lebo stredu sa nepracuje. Takže rozmýšľam, že asi v stredu bude stream až do rána. Krpko, no. Rozmýšľam, že v stredu bude asi stream až do rána. Musím to zakopať, lebo v jednom svete som si takto, ako čo mám pre zahraničný kanál. Oh, svina. Čo natáčam, tak sa mi tam vlúpal skeleton. De ani bohovi sa ho nevím zbaviť. A prišiel som o všetky zbrane. Lebo ma sundal dole, smrad. Wow, ale pohľad je to fajný. Haló? Je tu Volado? Počkaj, ako som si dal obťažnosť? Normálnu. Nemám rád ťažké obťažnosti, lebo rád si ho užijem a nie sa pri nej nervačím. To ak tu super potom, dočkaj, tento bunkrík si tu nechám, ten sa mi zejde ešte. Ale rýchlo, rýchlo, rýchlo dole! O tom hovorím, bo už ide po mne oný zombík. Stihol som. Stihol som, zombík išiel po mne. Ja už očujem venku smrada. Dobre, ostan tam, ja ťa tu nestem. No, ja vím, že si tam. Počkaj. Áno, vím, že si tam. Ale nevím, kde si. Vím, že si venku. Počkaj, tuto nie, ja potrebujem vedieť, že kde si. Ja s ním iba vrem, počkaj, tak to sa vykopeme. Zasraný zombík. Čo som komu urobil, že takto zombík tu musí... A je tam ešte vôbec? Počkaj, takto si takto malinkú dierku spravíme. Kde som? Stratil som sa ve vlastnej onej. Ve vlastnej jame som sa stratil teraz. Mastermansk, urob si crafting table. Ešte nemôžem. Pozeral som, chcel som si spraviť, ale ešte nemôžem.
Lebo nemám naťažené drevo, momentálne ma tu otravuje zombík a ve vlastnej jame som sa teraz stratil. Nevím, kde kopem. Normálne ve vlastnej jame som sa stratil. Týmto smerom, dočkaj, dúfam, že sa neutopím, tam sa zde odťahám. Á, tu som hore. Tak som ešte asi dobre na tom. No mi tu svetlo svieti do očí, nevidím tam. Tak ale vážne? Keď si to tu rozšírim, ani nevím jak. Konečne svetlo. Dočkaj, ale. Kde som? Ja si tu kopkám. Ja som sa podkopal pod celým kopcom. Ty kokso, však ja som začal haciendu tuto. Toto je moja hacienda, tu som sa zašprecúval a vyšiel som až kde? Až tu hore. Ty vole. Musíš urobiť sa takéto opracované drevo, no ja viem. Ale ešte som nebol drevo ťažiť, vieš? Millerát, Jan Bohačka, kámo, ty si aký verný fanušík. Díky za ružičku. Teraz idú tu chvíľočku ťažiť. A crafting uvoľ budeme potom. Momentálne som si toto chcel vyčistiť, lenže... Paša, ty vado, ešte furt noc? Čo je toto? To nepotrebujem, to som nestiel zrovna, ale tak... Bože, už si to tu dokončím konečne? Alebo ma budú otravovať oni? Ja viem. Neboj sa, budem mať crafting table, ja si to tu chcem takto troška rozšíriť. Si to tu vyčistiť, tam mi naťaží volačo. A ešte ani nevím, kde budem mať oné. Môj bejvák, vieš? Ale všetko bude, kľudne mi raz, lebo ja som nováčik v Minecrafte, hrám ho asi len tretí deň. Parťák, ktorý mi to tu radil, momentálne na streame není. Tak som sa rozhodol. Ale tak, ideš preč? Hej, kde si, kde, z ktorej strany? Kámo, nesraž ma. Tu očujem skeletona, hej, kámo. Iba sa zakopať radšej rýchle. Nie! Ty! Kámo, tak toto bolo. Ah, dobre. Svita. Svita. Svita, môžeme stávať ďalej, sme zachránení. Sme zachránení. Prečo tu furt očujem? Jaj, to on úplne ešte není ona deň. Počkaj. A, dobre. Môžu pokračovať. Tu budeš víš, aký bejvák. Kámo. Tu bude všetko, tu bude vojenská základňa, všetko si tu postavím.
Okej. Dobre. Dáme to týmto smerom. Tak toto pôjdem, ešte si to tu vymráme. Počkaj, tu je strom, ten pôjde preč. Dobre, takto. Asi mister, jakú prácu robím? Chodím kosiť trávniky a takéto blbosti. Čo už dúfam, že v najbližšej dobe skončí, lebo ma to fakt nebaví tá robota. Fakt ma to nebaví. Som išiel troška hlboko. Nevadí. To spravíme. Dočka, ale prečo som si rozebral úkryt? No nič, nie, kamaráde, nie. Jaký čopatý. Dáme takto zatiaľ. Provizorne sa tu zavrieme. Dobre, takto. Lebo za chvíľku bude noc, takže provizorne. A tu by sme si mohli spraviť ten crafting tablet. Ten crafty tablet, my sme si tu mohli spraviť, čo vy na to? A ten si spravím jak ale. Hoši! Jak si spravím oné crafting table? Nevíš? Asi mister. Aha, tu je. Daj mi, dobre, máme hotový. Hotový, a ten by sme... Blbá ruka. OK, takže ten zapneme, zatiaľ. Sem. OK, takže čo mi ponúkaš, kámo? Takže momentálne, čo tu máme? Člen. Brezové dvere, cedula, to mi čo nepomôže, truhlo pracovný stôl. Chcel by som sa opýtať, tak či by si mňa nekonečno mohda. Asi mister, minulo som ti to vysvetľoval. Chodívaj na stream, zapájaj sa do debaty, keď tu bude váce ľudí, čo momentálne teraz. Za tá moda nepotrebujem, mám len jedného. Lukáško, čauko. Aj ten sem nechodí, takže ja si mu moda zeberem. Ale keď sem budeš chodívať, strážiť chat, nahlasovať niekého oného vulgaristu alebo ho blokovať, není problém, mod je tvoj. A keď sem budeš chodívať, tak no probléma, téma, aby si ho dostal. No dobré, ale čo sem teraz? Dobre, crafting table máme, aby som sa aj nažral, ne? Váči, rinkostu.
Počkaj, ale... Jedna otázka. Jak sa tu má oni najesť, tento, Stevie? Či za Stevieho hram? Za Stevieho hram, no. Jak Stevie dostane večeru? Lebo momentálne som tu nevidel žiadneho, ne? Zvierence. Dačkaj, dačkaj, ja som s teb toto dať. Nieee. Tak ale jak si vyrobím lopatu, hej? Ja potrebujem lopatu. Co je toto? Ako sa darí dneska? No užívam si ešte oné. Voľníčko, lebo zajtra do tej nakazenej roboty. Prečo ale mi to... Aha, z kombinácie. Ale ja nezdem teraz, čo ja potrebujem oné... sekeru. Lopatu. Čakám, takéto veci. Zabiť. Áno, no tak to sa tu bude musieť prejsť po ostrove. Lebo momentálne ešte len začíname túto McKenzie a akože mám tu celkom dobrú vyhliadku, čo sa mi akože ľúbí. Takže Hacienda bude túto volade. A ja by som to chcel dať takže s bazénom. Moje OCD. OK, to by za to mohlo stačiť. Toto si zeberiem. Ideme sa na to pozrieť. Tu bude môj dom. Tuto. Takto, tuto kol dokola. No. Že to tu... Neviem, čo to držím v ruke, ale celkom dobre to s tým ide. Tu nás volá Kione. Papani. Á, brezy mám tu hore, fajn. Tí sa zejdu. Dúfam, že trafím naspak. Ale však tu nič není. To bolelo? To bolelo? Joj, jo, považ pánu dole, kámo. A môžem ísť po stromoch? A môžem ísť po stromoch? Aj, aj. Au. Fuj, to je ale jaký nosný zvuk. Thank you.
No počkaj, ale... Ukáž tu rybiška, voláka, není? Nikde? Bublinečky? A som volal, čo videl, že by si dal... A jablko! Daj mi ho. No, teba dáme za to preč. Teba dáme do ruky. Zedok. OK, tak sme dobili zdravie. Adam Hreha, čau! Aj, aj, vieme sa začiť. Lebo ujo skeletón. OK, sme sa začili. Bojujo skeletón musíme dočkať do rána, lebo sa ho nezbavím. Uja skeletona. Dobre, ale čo čil, keď som zakopaný. Odchádza mi kamera na telefóne. Super. Prečo nemáš lepšiu verziu mikrofónu? Lebo na nemám peniaze, víš? Takže som si musel zaobstarať tú najlacnejšiu verziu, čo som našiel. Keďže momentálne 300 eur na nový mikrofón nemám, tak musí byť taký za 20 eur. Ale chcem si kúpiť lepší. Lebo ja to vidím aj na YouTube, že Boh ví, že sa ľuďom nelúbi ten zvuk. Ale tak. Na lepší mikrofón love nemám. Som rád, že som si mohol dovoliť aspoň ten za 20 eur. Bohužiaľ. Vieš? A počkaj, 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 ale čo som s tebou? Prečo tu nemám lopatu? Či to som nenašiel ešte voláče, čo by som mal nájsť? Že je to tak? Že som nenašiel ešte to, čo by som mal nájsť? Počkaj, ale tu si spravíme oné označení. Že toto je moje území, bude tu tečko takéto. Takéto tečko tu bude a tu bude znamenať, že je to moje. Tak, toto dáme do vrchu. Kámo, to jak dobre vypadá. A ideme hľadať volačov k snedku. Skeletóni, nehajte ma na pokoj. Ja tu chcem len... Volačo. Nájsť. Kde? Mňa si nevšímaj, kámo. Schoval som sa mu. Nový recept, ale to ma nezaujíma, ja potrebujem voľaké jedlo nájsť. A tam je zombík, už ma zmerčil. Videl ma? Nevidel ma! Alebo ma videl? Videl ma. Práme naháňačku s zombíkom. To by ma zaujímalo. Tá zádne pavúk. To bude boleť, to bude boleť, to bude boleť, to bude boleť, ale ja chcem umrieť! Kámo! Tak toto som.
Lopatu si vyrobíš tak, že pôjdeš do pracovného stola, vyrobíš si palice a potom tam ešte dáš jeden drevený blok. Jať, tak to... Vedel som, že tam sa to vyrába lopata, ale nevedel som, že ako. Kámo, kečil padne, tak koniec hry. A nemám ani čo žrať. Čo je toto? Červené barvy, o to mi moc nepomohlo, že ako. Šežík. Čo je to šežík? To môžem zjesť? To ma vylečí? No trt ma to vylečí. Kámo, ja tu nesmiem umrieť. Tu je všade kameň. Ja nechcem umrieť. Co musím dostať voľa ako hore? Na zobrdeli. Na zobrdeli. Čo to? Prečo nemôžem? A môžem. Kok sa kečil páne dole. Ty kok sa za to bude. S jedným srdcom. Tak ale... A je tam. A je tam chalanisko. A že ja som si to neuložil. Kde by to ako to moje malo byť? Hen tam volade. Super. Môžeme všetko znova. Kde je tá moja hacienda, čo chcem stavať? Počkaj, ale si tu zlomím nohy. Tuto vola, kde bola. A, tu je. Tu je moja hacienda. A teba dovolal. Kozri, jak sa rozbehol. No, vyhú si, kámo. Tebe nikto nepovedal, že on je deň. Ten sa utopil. Hahaha, sa utopil. Si tu? Ale jakým behom išiel? Točka, radšej sa tu uložím. Radšej uložíme. Kámo, veď ty nemáš žiadnych fans. Počkaj, jak myslíš, že fans? Chyziny. Chyziny, jakže nemám žiadnych fanušikov? Jakže nie? Na Twitchi nemám.
Ale Vadík je tu na TikToku, jak na onom. Na Twitchi. A ešte jedna otázka, jak sa dá v Minecrafte meniť pohľad, že vidí svoju postavičku? Lebo chcem točiť sa spustiť aj do kreatívneho sveta. Jak sa to dá meniť pohľad postavičky? Víme, nevíme? Počkaj, ale čo som s tebou? Normálne čli, ale oné si by toto. A už tu máme zbranie, aha, na to. Takže čo chceme? Desky, palice, aha, tu môžeš. No super. Toto čo budem potrebovať? Drevené uhlí, ja to nájdem kde? Výroba. Co všetko môžem vyrobiť, ale? Okej. Jaj, však ja nemám nič. Smralavý zombík. Budeme chvíľočku ťažiť. Lebo nemáme žiadne suroviny. Takto tak by to funguje v reálnom živote, že si to môžeš vycraftiť. Sestromu to by bolo, že jaká parada. Aha, tyčky! Daj sem. Aha. Tomáš, čau. To všetko nič tu nenechám, všetko zoberieme. Tyto listy, neviem na čo mi to bude, ale tak... Nikdy nevíš. Fruxter lol, díky za follow. Žedadadada. Ja, keby to chcelo byť rýchlejší, to je taká... Aha, chobotnice sú tu. Otrava. Toto dáme pred nimi, to tu nezavádza. Je to síce troška otravné, ale tak... Ja som si včera pustil Minecraft pred spaním a tak som zaspinkal jak babatko. No poď, daj toto pred ešte.
Dobre, to zoberieme, dajme ešte voľaké peničky. A kde to trvá, kde to trvá, trvá, kámo. Zoberieme všetko drevo, čo tu máme na okolo, aspoň mi to nebude zhľadať. Sice sú tu ešte listy, ale tak... Tí by ma akože ani tak moc nesrali teraz. Tak uvidíme, mám tu kopu toho. Mali by sme si to ísť už konečne vykraftiť, dočkajte, na čo som ja išiel hentam, keď mám aj tu. Rex, čau! Neviem, prečo mi to neukázalo, ale tak to je jedno. Že tu, vítajte nás príme všetci noví, tuto čo ste došli teraz, akože sa kúkať, áno. Momentálne hrám sa tuto... Snažím sa tu postaviť si tú milionársku vilu. Lenže momentálne ešte len ťažím. Takže keď aj natažíme... Ale to by ani tak asi ani... Nevadilo. To dáme preč, do pečka to dáme, a čo budeme potrebovať? Toto budeme potrebovať, do. Pozri, aké to jednoduché, to som ani nevedel, že to takto dá. Okej. Okay. Toto mi daj, toto mi daj, toto, dočkaj, nastakuj to. Zabírať bytečne oný inventár. A teraz by sme sa chceli... Čo? Nesam... Tak to... Takže to môžem dáme sem... A čo sme to chceli? Na toto, čo budem potrebovať? Mám toľko? Toto som chcel. Len čo potrebovať. Sakra. Narob mi tí desky. Tak čo? Dám sem, to nebudem potrebovať, ale potrebujem len toto. Dobre. Toto neviem, na čo mi bude síce. Ďalej, kdeže to mi hukáš, vyskúšam aj túto motiku, to som síce včera nemal, ale tak... Zavku kuník nedás. A čo ešte? Mečandos. Na zombikos, daj mi mečandos. No, začo by sme mali byť plne vybavení? Ale nie je to podmienka, že to tak musí byť, aby sme byli vybavení, ale tak... Ujas. Teraz sa pustíme. Počkaj, toto neviem potrebovať, toto si nechám tú hlinu. Ja už neviem mať hlinu! A čo keď dojdu zombíci? Počkaj, brezová nás prosto, to tiež nebudem potrebovať. Samozrejme, žralo nemám žiadne. Mal by som ísť hľadať asi, ne? Nemôžem mať dve tie? Dva pracovné stoly. Čo sa stane, keby mal dva pracovné stoly? Dočkaj. Počkaj, ja som hovoril, že už hlinu nebudem mať. Jak mi ten kopček pekne zarastol. Ideme na žranicu volať. Lenže kerým smerom. Dá sa tu pozrieť aj oné mapa? Z hora? No to neviem. Tak to sa nedostanem, ide?
Hej, kamo, hej. Ne. Ne. Počkaj, táto motika je na čo? Ukaj mi to. Jaj, a toto mi je potom na čo? Že to rýchlejšie vykopem. Neviem, ale teraz si momentálne zeberiem papírkový meč a ideme hľadať papať volačo. Keďže tu veľa koristi som nenašiel. No tam nejdem, tam som tam minule, skoro som tam zostal. Ideme hľadať voľaké tí zvírence. Dúfam, že tam nebude. No jasne, už mi zapadá slnko za stroj. Aj! Dobre, nevadí, ideme na spák, dočkáme, ale že ne. Sa nám rozední, lebo nestem zombíkov. Není tu rýchle ukladaný? Jak sa tu rýchlo ukladá? Víte to, Volado? Cez F5-ku? Alebo F12-ku? Schováme sa do jamy. No a čo to tam nevejdeš? Ma necer. Dobre. Momentálne sme sa schovali. Tu by som zimové okno spravil, ne? Vypni a zapni hru. Ja vím, to som si všimol, ale to je blbé oné ukladání. My som ste voľaké rýchle. Cez čus, kámo. Nevím to ani prečítať, ale čus. Včeraj sem ti Včera som ti krotil mamu, čau. To čo máš, aký zaujímavý nik. Sorry, že sa smejem tomu. Niku, ale s tobodou je. Ká. Jaj. Dobre, teďka som si zničil meč, ale tak... Idem ven na skeletónov. Počkaj, nechcem tu mať díru. Boži, máme problém. Mám akutný nedostatek v žranici. Včeraj som ti krotil mamu, čus. Mám tu akutný nedostatek žranici a neviem čo s tým. A tuto prasatka a kravičky sú nikde není. Toto má série najviac. Sakra. Boží. Ká. More aspoň jedno prasátko. Jedno prasátko na uľahodení mojho žalu. Je, preč. To čo bolo hento? Furt je za mnou? Neni. Creeper. Krásne sa ti leskne čelo. Ja vím, blbé osvetlení. Nemám čas sa s tým teraz hrať, lebo mám, streamujem aj na TikToku a aj tamto ne blbne. Nechce sa mi hrať teraz so svetlom. Tak ale... Come on, poď. To čo si po mne hodil? Čo je? Tak ale ja toto sterem aj. Noci už nelezem nikde. Tam budem zalezený a dočkám do dňa, pokiaľ nebudem mať lepšie zbranie, lebo to sa nedá takto. Ju som si vyrobil a všetko som došol. Ale takhle je to lepší.
čo je lepšie? Nechápem. Jako myslíš, ty si ma sledoval na TikToku a došel... Kroli, došel si sem? Tak zasraný skeleton, môže toto byť? Obláznimo. Ja ta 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 ta. Kámo, ja zas nestiem umreť. Idem sa zašiť do mojej skrýše a nevylezem, pokiaľ nebude deň. A tu dočkám, pokiaľ nebude deň. Alde 4, jasné. Alde 4, áno. Určite. Vina to Uzumaki, čau. Tu skeletoni? Niekto ma nebude otravovať? Naťaží voľakú hlinu, lebo som o ňu dofol. Zelina. Je tu voľaka? Máš rád Čeklauda? Čeklauda? Prečo? To je pohodový streamer. Ľubím ho posledovať. Jako nesledujem ho pravidelne, ale ľúbim ho sledovať. Má občas celkom zaujímavé názory na niektoré veci, čo sa mi akože ľúbi. Ale... Že by som ho sledoval každý deň, nie len občas. No, ale už mám toho plné zuby. Čo môžem vykrapčiť? Biele barvy, o tom je tak na veci. Zás nemá... Jaj. Nemám nič, absolútne nemám nič. Môže mi stiažiť o 106. Ty si z Maďarsko, nemír ten. Nemio Maďaro. Tak, daj mi všetky kocečky. Všetko sem. Ty ako čo, môžem sem skočiť? Ó, tu budem mať jacuzzi. Aj, tu si spravím jacuzzi. A tam budem mať haciendu a tu budem mať jacuzzi. Tak to spravíme, Vero. Čo ma to nasiera? Toto ma... Prečo som toto spravil ako? Počkaj, ale už by to stele voľa kolopa točí, že by sa mi zešli aj... Ukáž kotník. Ty sa bojíš Minecraftu, že to je poradečku. A ja som zaobal, preto ho hrám. Ti. Čo by sme mali? Prečo, čo robím za... Poď si kotničku. Kamarát, ty máš jakú zvláštnu úchylku na kotníky.
To sa opýtaj voľakerej streamerky, nie mňa. Si tu, fajnovo si tu. Čo si tu? Nevím, tohleto. Super, masím to už hodinu a ešte som nezačal stavať. Ja rád chlupatý a macatý. Hacky. A tak každý podľa svojej chuti. Bože, to tak pomaly. Ahoj, zahraješ si niekedy Mafiu, je na Steamu free, no a jak sa to sťahuje ze Steamu? MNXA, neviem to iný prečítať, corač, jak sa to ze Steamu sťahuje, lebo ja som to skúšal pozerať na Steam Mafiu a nedalo sa mi to sťahnuť. Ak môžeš, napíš mi to prosím ťa do správy, lebo ja by som chcel Mafiu. Videl som pár razy gameplay z toho a celkom ma to zaujalo. Musíš sa prihlásiť, však ja som prihlásený. Chlapci, vy to, jak, to, aké otázky sa vypytujete, to je akože, ste akože v poradku, hej? Kto by nemal rád hot dog, mi ešte povedz. Čo? Aj, čo robím s tým jablkom? Šago. Nemôžem ho zjesť, ale nechám si ho. Musíš dať čo tam nakódovať. Nakódovať? Jak nakódovať? Jaj! Jezus, to je to jama dochrelý! No, som to zabugoval. Super. Som si to vôbec nevšimol. To nemôže toto byť. Jako vypadá to jak unikový východ, ale tak... Si dať čo tam nakodovať. Holista. Jasné, že sa holím. Šaby som bol vypadal jak Yeti. To neprepadol, to takto zacelíme si oni. Áno. OK, už môžem vyrobiť cekáč alebo také volačo. Nemôžem, lebo nemám brezy. Takže musíme ísť na brezy teraz. Čo si holíš? Chcel by si vedieť, čo? Že tu si tu natažíme brezu. No počítače, je to ťažké, už mi to došlo. No už nemôžem mať všetci oné. Asi Mafiu zadarmo hovorím, ja som ju chcel, ale nejako to nejde. Thank you.
Ja som zvedavý, koľko percent to bude potrebovať. No daj mi všetko, mi daj. Máme dosť, alebo ešte budem potrebovať? No z ruku ťažiť, ty vole, to je aká paráda. Sem u tej týpek, čo ho ne. Ťaží drevo z ruku. Super, to sa mi ľubí. Daj mi všetko. Netrochár sa. Už môžem ísť konečne volať čo kraftiť? Alebo ne, ešte nie. Len do bungalov, ty kokso pekne serma. Čo tam očujem oného? Toto mi daj. Toto mi daj. Tento meč mi je tak na dve veci. Toto mi daj. A ste mali tú motiku? Ste mali tú motiku? Ste mali tú motiku? Troška poprimazujeme. Máme takto. Máme sem, toto dáme sem. Jo. A máme to. Takže. Doba kamenná, super. Uhlí! Ja som našiel uhlí! Dendo Slave z VK, díky za follow. Ďalšie uhlí! Wow, to sa bude hodiť. Ale možno by som si haciendu spravil tuto. Uvidíme. Počkaj, ja mám dva kompáče spravené. Dobre, nevadí. Meč nemám, ten stal na figu, celý meč. Inak potom celý záznam bude na YouTube, na mojom kanáli. Stream bude ešte takú pol hodinku, hodinku. Momentálne sa tu snažím, dojdeš, stavať haciendu. Dendo Slave z VK, čau. Máme si tu stavať haciendu. Lenže momentálne ťažím suroviny, takže... Čo je? Zapadá na slnko? Nezapadá na slnko.
Mám nový nápad na novú sériu Farming Simulator. No to je dobrý nápad, není zlý nápad, ale Farming Simulator nemám. A momentálne ani peniaze naň. Čiže musím hrať len to, čo mám. Víme. A ináč, kúkal som Farming Simulator gameplay a nebavilo ma to. Ja som není taký oný polný typ, čo by... Čo je? Rozpadol sa mi čakan. Čo by sa staral o políčka, vozil traktory, pestoval zeleninu. Také hry ma nebavá. Tu si stávam fajnovo. Minecraft ma teraz chytil dosť. Dúfam, že ma chill. Chill, keď som sa dostal k vode, sa musím ísť schovať. Sakra práce. OK. Sme sa schovali a ťačkami môžem aj tuto. Venku sa motá skeleton, hajzlik, šivavý. Ja si zatiaľ užívam nedelu. No, famózne, už si jeden vyfasoval, ban. Celkom pekne. Jeden tu vyfasoval, ban za zbytečné blbé otázky. Ktoré ma ani nezaujímali, rozumíš ma. Á, tak ináč pohodičke. Nervy mám, že musím ísť zajtra do roboty. No, je taká normálna nedela, fajnová. Ukáž tmu? Máme tmu ešte furt. A ja nemám žrallo. A za to som tu nevidel ani žiadne one. Nemám sekeru do ryťa, ničím si tu drahocenný oný. Čakám. Z toho húli si výrob svetla. Však to mi jasné, len oné. Mám venku a momentálne teraz sa mi ven nestíc, keďže tam ide skeletónos a nepotrebujem dostať oné. Na budku od skeletóna. Dobre, na TikToku stream ukončujem. Dám si 5 minút pauzičku, musím si odskočiť a hneď som naspak. Diváci, lajky, diamanty. Vyhlasujem 5 minútovú pauzu. Život je nikdy nádherný. Au. No. Čo? Ako už venku? Thank you.
Počkaj. Palice mám? Nemám, čo to vyrobím tú palicu? To si robí strandu. Zás musím ísť ťažiť. Prečo mi tam preskakuje? Počkaj, nemal som ja... kameň? Počkaj, toto sa mi voľa ako nevidí. Palíc bude potreba dosť. Hrubá hlina, to budem potrebovať na hľačo. Asi teraz nie. Čo je to? Pec, nepotrebujem za to. Táborák by sa mi zešol? Toto? Vymeš si lepší čokanos. Dobre, to sa mi ľúbi toto. Ďalej sekeru. Lepšiu. Mečando. A čo ešte? A lopatu. OK, takže ti drevené zlikvidujem. Ti potrebovať nebudem. Lenže teraz máme nož, nechcem sa tam odmotať, ale ty zasraný skeletonisku tam. Sakra! Ale tak ideme naťažiť ešte voľačo. No to mi dať, to by bolo dobre si takú cestičku spraviť. Vrek zda, jak si užíval ty nedelu zatál. Chodíš do školy, do roboty, alebo jako? A fajn, potáto som sa chcel dostať. Lebo kamení budeme teraz potrebuje veľa. Lebo ideme stavať veľkú haciendu. Na. A už je čakám v prdeli. Kámo, tak si im toto ide rýchlejší s kamenným. Sa mi normálne ľúbi tá hra. Ja ako neviem, jak som ju roky som ju obchádzal, ale že... Čo sa týka ty kokso. Normálne ma chytila. Hej, to kamení pláva. Poď sem. A tu by sme mohli mať výhľad, ak takto, takú onú zitu spraviť. No to mi nepadne dole. Jas. Ono potrebuje veľa kameňa na veľkú stavbu. Veľmi veľa. Tak. Toto je čo? Kresadlo.
To by som si mohol vyrobiť, aj to sa zejde. Palíc není nikdy dosť. Páka to nebudem potrebovať. Čo je toto? Moje tlačítko. OK, to zatiaľ nie. Oranžový cement, ale... Štrk nepotrebujem. Kamení. Kamení. Dáme sa, dáme sa, dáme sa, táborák, ja by som táborák potreboval teraz. Rex, díky. Na čo mi bude čo táborák? Páka to nepotrebujem teraz, chcem hlavne stavať. Takže to bude kameňa a kameňa treba. Pec. Na čo potrebujem pec? Vykraftíme, zejde sa. Pec, trouba. Počkaj, daj mi tu pec. Kameňa mám dosť. Dobre. Sud, truhla. Truhla sa zejde, tam dáme materiály. Počkaj. Koľko mi potrebovať? Smrková prkna. Brezová prkna. A čo som dostiel? Truhlu. Koľko je bude? Je 8, takže ešte musím vyrobiť. To je aké naložené, ty vádo. No fasa, to je čo toto? Zíčka z kamene, dobre, toto nepotrebujeme. Všetko akože tento člen, čo budem na to potrebovať? Prkna z tmavého dubu. Lenže na čo mi ten člen bude? Na čo mi ten člen teraz bude? Asi na hovno. Neviem, čo teraz to nepotrebujem. Takže čo? Ja som furt nenašiel oné. Kde sú... Volá čo? Na chalúvaní. Furt som nič nenašiel. Žiadne zvírence. Ty kokso, ten svet je. Počkaj, tu som našiel volačo. Že by som našiel ten oranžový oný? Cement? Asi hej. A ty čo tam robíš, kámo? Však je deň. Ty nemôžeš rád ešte. Tu sme to našli. Fajn. Našiel som zlatú baňu.
Dobre, to sme to vyťažili, ale tak. Nechám tam díru. Ale by som... Oha, ovca. Počkaj ma tam, moja zlatá. Ja potrebovať spapac. Takže ty nebyť ďalekos. Lebo ja z telo spapas. Konečne máme chales. Ten Enderman, čo tam beha, či čo je to? Čo bolo čo? Wow, sa mi to otvárajú oné nové recepty a stane sa, že úplne zbytečné. Že momentálne teraz to nevyužijem, keďže potrebujem nájsť voľakú ovcu alebo niečo také. Ale tu máme dosť briez, takže ma to moc neštve. Lebo musíme nájsť... A kráva! Uhyni! Poď sem! Kravička! Ďalšia. Dobre. Máme kravy. Márnosť, ale tento ostrov je dobre zalesnený. To som ani nečakal, že taký bude. Ovca! Či Jafan? To si nemôžem ochočiť. Jafan, dočkaj ma tam. Nevím si kámoš, nevím si kámoš. Dobre si ma dogabal. Čo je? Sa ukloní, áno? A ešte aj besný. Super. Tak ale. Jednu kravu potrebujem. Oh, ja tu mám aj ľadovce? Jedna otázka, jak sa tu lieči? Lebo nechcem umrieť. Bylinky nemáme voľajke? Konvalinka, na čo mi je konvalinka? Čo z toho spravím? Tyčka. Prostosti tuto. Meď. Je tak to áno potom, keď tu máme meď.
cez smrkov, takže ja môžem sadiť, ne? Super. No nič, ideme naspäť domov, lebo nás tu budú čakať oni. Počkaj, kde to bývam? Hen tam. Kozinka! Wow, samé nové recepty mám. Počkaj, teraz pomaly, áno? Pomaly. Lebo keď sa dochrámeš, kámo, nemáme liečenia, neviem, jak ťa vyliečiť, takže moc tu nebehaj. Počkaj, nie, že som zablúdil som, kde som? Á, už som doma, dobre, už som doma. Pomalinky. Počkaj, tu drevenú sekeru nemám, no tu mám. Dobre. Sme dole. Vynikajú smucno. Jablko, daj ho zem, rýchlo. Sme zachránení. Nič moc, ale tak. Lepšie, ak hradzavím klincom do oka. Počkaj, ja som sa zase stratil. Pomalinky. Nie, že si dochrámeš nohy. Super, som doma. Počkaj, kde som to? Ušetrili sme. Vieme značku. Takže díky, že ste sledovali video. Táto hra ma celkom chytila a vidíme sa pri ďalšom videu. Takže užívajte nedeľu ešte a dobrú noc. Čau.